Materské centrum vzniklo v Poprade ako inšpirácia z Čiech. Vznikali aj vznikajú z potrieb matiek, že tá mama je doma na materskej dovolenke a rada by niečo prioritne pre seba a svoje dieťa urobila. A potom sa tá myšlienka rozvíja ďalej, že už keď máte tú organizáciu, že už chcete potiahnuť aj ďalšie mamy. A je dobre teda, keď vedia tie materské centra výjsť z tých svojich herní von a vedia potiahnuť aj celú komunitu. Presne z tohto dôvodu Eva mala tú potrebu, že mala doma malé deti a v časopise si prečítala, že v Čechách majú materské centrum. Sa tých myšlienky chytila až dotiahla dokonca, že založila to materské centrum. 99% materských centier nemá plateného zamestnanca a všetko je vlastne vykonávané na dobrovoľníckej báze. I keď my z pohľadu Únie materských centier by sme radi presadili, aby sa našli prostriedky aj na posilnenie tých pracovných síl v materskom centre, lebo ak materské centrum dobre funguje a chodí do neho približne 500 rodín, ako sme si robili prehľad, tak niekedy to už je naozaj nad síly tej mamy, ktorá je na materskej dovolenke a robí to ako svoj koniček. Únia materských centier a tým, že nás je takmer 70 materských centier, získava aj tú silu toho množstva organizácií, ktoré spájame a tú legitimitu toho, aby sme sa aj vyjadrovali celospoločenskému dianiu alebo naozaj k prijímaným zákonom, ktoré by nevplývali zrovna najlepšie na niektoré mamy alebo určité obmedzenia, ktoré legislatíva by priniesla. Tak keď sa mami rozhodnú založiť materské centrum, zvyčajne oslovia samosprávu, aby im pomohla s priestormi a oni vlastne už potom na dobrovoľníckom základe vykonávajú tú prácu s rodinou, ktorú, ako ja stále hovorím, ani štát, bohužiaľ ani obec nie je schopná robiť s tou bežnou rodinou, s tou väčšinou, ktorá v tej danej komunite alebo teda v tej danej mestskej časti alebo meste žije. A preto je dôležité, aby bola dobrá spolupráca so samosprávou, pretože materské centra im robia veľkú službu a zároveň vychovávajú aktívnych občanov, ktorým nie je jedno, koho volia, koho majú vo svojom mestskom zastupiteľstve. Najväčšou našou kampaňou je Mila pre mamu, ktorou sa snažíme vzdať hold materstvu a matkám odmenu za tú starostlivosť o tie deti. A je to slovenský produkt, slovenská myšlienka, ktorú vyvážame do sveta. Začala pôvodne ako Guinnessov rekord v tlačení kočikov, ale keďže sme v medzinárodnej sieti materských centier, tak nás mami z Ugandy upozornili, že oni tam tie kočiky nemajú a že by prijali, keby to bolo také, aby sa mohli zapojiť aj oni. Preto sme vymysleli Milu pre mamu, preto tá medzinárodná dĺžková miera a s podtextom, že Milu si môže prejsť každý, či už v kočiku, či na rukách, v šatke, akokoľvek, aby sa mohol zapojiť. Napriek tomu, že sme medzinárodnou sieťou materských centier, každá krajina má tie materské centra trošku inak zamerané. Súvisí to samozrejme aj s tým sociálnym systémom v danom štáte. Takže je to naozaj veľmi špecifické. V Bulharsku alebo v Rumunsku sú materské centra, ktoré majú takú že priekopnickú rolu, že tam tých muži ešte ani nepúšťajú do tých materských centier. Čiže každá tá krajina sa borí s inými problémami. No, otcovia sú veľmi užitoční, pretože každá polička, každá skriňa, koberce, ktoré sú tam natiahnuté, to všetko je zvyčajne práca otcov. Webky a grafické služby, tak to je tiež taká domena mužská, takže s tým veľmi pomáhajú. A pri rôznych akciách, lebo tie materské centra teda idú aj von mimo svoje sídlo, takže všetky tie stoličky, stoly, stánky a čokoľvek, čo tam vidíte, to je všetko práca otcov, čiže my ich veľmi oceňujeme a veľmi potrebujeme. Tým, že už materské centra sú na Slovensku etablovanými organizáciami, veď to najstaršie už má 16 rokov, postupne sa aj menia, že už sú nie zamerané len na tú mamu a jej dieťa, ale aj na otca alebo starých rodičov. Preto aj niektoré z nich zmenili svoj názov z materského centra na rodinné centrum. Ale podstata tej práce s rodinou sa nemení, že stále sme tu pre tie rodiny s menšími deťmi, aby sme vytvorili spoločnosť priateľskú k deťom a k rodinám a spokojné rodiny.